unboxing slúchadiek HyperX Cloud II v sivom prevedení a neviem, poďme na to. Takže ešte zrýchle si prejdeme krabičku a keď budete chcieť preskočiť, tak už nebudeme otvárať tak na tento čas. Teraz som že sa hodil nejaký čas a potom je video. Dobre, začneme z hlavnej strany. HyperX Cloud II sú vlastne herné slúchadká. Majú prémiový 7-jednotkový zvuk a noise cancelling mikrofón, je tento. Na toto slúži tá pena. No a 7-jednotkový zvuk, kompatibilné s Discordom, TeamSpeakom a certifikát. Okay. Tak a to je ešte ten 7-jednotkový ovládač. 3,5 mm jack a USBčku môžete si vybrať. To sa musíme vidieť. Musíte tak zoomnúť potom, keď idem. TeamSpeak, Discord, Skype. OK, nevadí. A kompatibilné s počítačom, PlayStation konzolami, Xbox konzolami a s telefónom. Takže tak. Myslím, že sme to prešli dobre a poďme na to asi. Nice. Ten mikrofón úplne ignorujte, ono to nie ma moc dobre počítať, preto je to tak nízko. Takže tak. Nevadí. Poďme na to. Krásna červená krabička. Oh my god! Wow! To je ďalšie, to som si vyhodil. Tak, to sa krásne otvára. No, to ukážem najprv. Tak, už to vidíte. Super, takže v balíčku sa nachádza, čakajte, ak to dobre vidím preview, možno mi to točí, lebo to je fail. Quick Start Guide, klasický, ako zapojiť to, keď niečo, tak som to prejsť na to. Klasická kartička, convert, issues, garancia od HyperX. To už to sa tá slúchadka, ako to bude dobre vidieť. Krásny plast. Tak, prvé čo máme na vrchu sú teda náhradné náušniky. Ideme sa hodí. Prípojný mikrofón s touto penou proti vetru a šumeniu v mikrofóne, čo je dobrá vec. A posledne tu máme slúchadka s kápom. Tak, klasický 3,5 mm jack. Ešte tu niečo máme. To je dobré. Vlastný zdár. Tak. Fúha. Tak vyzerá skvelé. Dobre, nevadí. Poďme ďalej. Slúchadka si dáme zatiaľ na bok. Ešte tu máme takúto krásnu krabičku. HyperX. Myslím, že v tejto krásnej červenej krabičke už nič nie je, takže ups. Dobre, dám si ju na zem. Tak. To krásna, veľmi krásna HyperX krabička. Oh my! A tu máme 7-jednotkový ovládač s USB-A konektorom do počítaču. A v tejto krásnej krabičke už tiež nič, takže si ju dám taktiež.
dostali sme HyperX Family kartičku. Iba tu kartička. Jedna ešte. A ukážem tu. Ešte. Som dostal tie klasici. Jo. Toto. Welcome to HyperX Family. To som nedostal, ale nevadí. Kašlem na to. Klasici tiež dáme na bok. Dobre. Ukážeme si ešte raz. Dáme si nejaký záber. Takže idem to zapojiť a hneď som späť. My keyboard's like my heart. It shines in RGB and it's full of blood. I don't know what is wrong with me, but I'm scared, pissed off and lonely. I have trouble speaking to women unless they're 2D or high definition. Spend all my time on social media. This is the state that I'm in. Slúchadka som otestoval a sú fakt dobré. Neviem, ako by som to vedel. Fakt je skvelé. Mikrofón ešte vám dám test na konci. Dobre na tomto mikrofóne je, že je odporiteľný a je skvelo tvarovateľný, takže ostane tam, kde má. Takže to je super. Zvuk z toho je fakt super a fakt to tlmí zvuk a nie je to počuť, to som testoval, lebo mám ešte jedny slúchadka, ktoré sú skôr reprák než slúchadka, ale čo už ovládač je skvelý, čo funguje skvelý, 7 jednotkový zvuk je tutový, 7 jednotkový zvuk je fakt krásny. Oh my! A ešte na tom ovládači takýto klip som ešte pripil na tričko alebo neviem. A znie to fakt skvelé, takže určite odporúčam. No, to znamená, dobre závky napíšem, čo to je. A ako je to správne, a určite vyplatí sa kúpiť aj drátové slúchadlá 2022 už. Nie je skvelé podľa mňa, takže určite, ale lepšie vždycky sú bez dráty. Takže tu ešte dám menší test mikrofónu. Čistý zvuk ako základne a ešte skúsim cez ovládač trochu prispôsobiť. Test, halo. Tak, super. Čau, ja som Jello, vítam ťa v mojom nové videa. Jak to je na max? Čau, ja som Jello, to je na max. Čau, ja som Jello, vítam ťa v mojom nové videa. Je to super. Určite, ak sa vám video bude páčiť, nezabudnite dať like, odber, poslať to svojim kamarátom a u ďalšieho videa. Zatiaľ, čau. Takže tieto slúchadká hodnotím veľmi pozitívne, keďže ma veľmi zaujali, ako znejú. Neviem, či aj ten mikrofón bude dobre znieť, ešte uvidíme. A neviem, už by som asi ukončil toto video. Určite, ako som už povedal, ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like, odber a poslať svojim kamarátom. Prajem vám všetko dobré do nového roku 2022. A ja neviem, prajem vám pekného Silvestra, ak to stihnem ešte vydať do Silvestra. No a to je všetko. Zatiaľ. Čus.